Kým žijeme vo vnútornom odpore, náš život sa nemôže zmeniť. Kým sa stále vraciame do minulosti a hľadáme tam chyby, obviňujeme druhých z toho, ako sa máme a dávame sa do energie obete, nemôže sa náš život zmeniť. Skúsme si uvedomiť, že všetko sa deje tak, ako sa má a prijať situáciu, ktorá je bez toho, aby v nás vytvárala odpor, pretože ten odpor vyvoláva ďalší tlak, z ktorého vznikajú len nepríjemné situácie. Takže ak chcete vo svojom živote niečo zmeniť, príjmite to, čo je, aj keď sa vám to nepáči. A viem, že mi teraz príde veľa komentárov, že ja viem nič o tom, čo vy žijete a aké sú veci ťažké, ale verte mi, prešla som si sama neľahkými situáciami v živote a nie raz. A sama viem, že čím viacej som proti tomu bojovala, čím viacej som sa držala v energii obete, vracala sa do minulosti a obviňovala druhých a ukazovala prstom von, tým dlhšie to trvalo a tým viacej som sa trápila. Ako náhle som ten prst otočila na seba a začala som sa zameriavať na to, čo môžem s tým urobiť ja, akým spôsobom to môžem zmeniť ja a čo to vypovedá o mne. Môj život sa začal meniť. Napíšte mi do komentárov, ako to máte a budem veľmi vďačná, ak ma budete sledovať a zdieľať toto videjko.